Ako začať? Asi tým, že môj život sú iba komplikácie. Takže dnes vám ukážem, ako to vyzeralo 24 hodín pred otvorením vianočných trhov v Trnave. Ako prvé som napúšťala bandasky s vodou, letela som účtovníčke, potom som letela do skladu skontrolovať tabule, či ich dobre vytlačili a či náhodou nie sú chyby na tej ponuke. No a potom to začalo. Keď sme prišli k stánku, tak sme zistili vlastne, že stánok vedľa nás sa tak postavil, že nevieme otvoriť ani okno. Takže zlatí páni policajti nám pomohli stánok presunúť a keď bol stánok na mieste, tak sme mohli začať. Potom prišiel kuriér z Unisu, priniesol nám fajnové, čerstvé, voňavúčké jahôdky a ja som sa presunula naspäť do Serede pre zvyšné veci, takto som prenášala chladničku, prosím pekne. Potom rýchly obed, moje obľúbené kuriatko a tu už vám ukazujem papinky fermentovanú lásku, nový drink, ktorý si viete doprať vo futreku. Tu chutnáme s Norčom papinky Dubaj Albu, dokonalú našu novinku, limitku papinky bielu dubajskú čokoládu. Akože nechcem nič hovoriť, ale je ich asi posledných 100 kusov. Medzi tým ju Noro stihol aj nafotiť a už prišla dodávka, do ktorej sme nakladali zvyšné veci, ktoré patrili do futreku a papinky čokošky nesmú chýbať. Potom sme sa s celým mojím tímom presunuli do Trnavy, kde sme zdobili stánok, lepili sme na ňo ponuky, dávali svetielka a pripravovali na zajtra. No a keď ste sa dostali na tomto videu až sem, tak už máme papinky vianočný stánok otvorený. Sme v Trnave do 22.12. od 10. rána do 21.30, tak si príďte osladiť život do papinky stánočku. Máme tu skvelé sladkosti, čokolády a všetko z našej ponuky, takže ja sa na vás teším, ja vás tu srdečne očakávam všetkých v Trnave.